páči. No to je Ariana, když jakoby měla prostě dvě etnicity jít dozadu. Ale neviem, tam je nejaká trošku tučnú... No ne, to je dobré, no. Ne, áno. Co mele, bro. Prý tučná, ty vole, Ariana Grande, jo no, tady váží ty vole 50 kg versus současných ty vole tak 38, protože má doslova nějakou poruchu příjmu potravy, nebo bůh ví co. Moc by som k ním sympatie nemal. A Oppenheimer ako... A však nejde o film? Protože předchozí epizoda chtěla utíct z rande do vesmíru. Já se podívám na Ragebait. Já se podívám na začátku, co tam je za píčovinu. V dnešnom dieli uvidíš. Takže si to vzdal. Jak vzdal? Takú žirafu ste mi tu doniesli. Že ako popíš? Čo na mňa skáčeš? Ako nechcem uraziť. Co to kurva je? Kamo, co to je do hajzlu? To je tahle epizoda. Čo na mě skáčeš? Včera už bylo 10 hodin. To je Blavák. A co je Blavák na Slovensku? To je něco jako Blafák? To je účest na Jánošíka. Tohle prosím ne, tohle je strašný díl. First message, holka SK, borec pod průměr, smutná doba. Ale víš, že oni jsou jako v pořadu na rande, oni nejsou spolu. To je něco jako Pražák. No to jo, ale co je Blafák? Dělej pusto. Čet, já nevím, jakoby je to 20 minut, chcete to vidět, nebo ne? Protože ten cápek, já si myslím, že to bude trolit. Podle mě to bude trolit, anebo bude říkat takový sračky, že bude bolet mozek. Ne, ten píčus je hroznej dement. No ale to dáváš argumenty pro to, proč to pustit. Sundej si Dobré, to je něco úplně jiného. Budeš mu chtít jednu vrazit, ale ty, chat. Já se nenechám ragebaitnout klukem. Prostě sorry, mě neragebaitne kluk v randící show. Mě prostě neragebaitne tahle generace, mě nemůže ragebaitnout tahle generace, kámo. Prostě neragebaitne, mě ragebaitne, vole, když jakoby vidím televizní noviny, jak tam vymrdávají ty vole, jak tam vymrdává Karen s nějakýma důchodcema. Ale neragebaitne mě cápek, který vypadá takhle. Akože Denisku nič ako, ale keby som mal ako zhodnotiť. Tento diel menučka ti prináša Astrid, aby tvoja pokožka žiarila nielen na prvom rande, ale aj po ňom. V dnešnom menučku rande naslepo absolvuje ukecaný Daniel. Ahojte, moje meno je Daniel, pochádzam z Bratislavy, z Kramárov a je mi 22 rokov. Študujem na Newtone, to je ekonomická univerzita. Čo robím vo voľnom čase? No tak väčšinou chodím ako do fitka, to je taká klasika. Jazdím si proste len tak s autom, alebo si tunujem to auto. Ja som taký autička. Do menučka som sa prihlásil úplnou náhodou, proste boli sme s chalanmi a oni mali akože partnerky a tak, ja som tam bol jak taký debilko sám, akože nebol som sám, bol som tam s nejakými ako babami, ale to boli také. Proste mi rozprával, že Danko, že ty si taký dobrý chalan, len akože možno na začiatku pôsobíš taký, že arogantný, ale ty vo vnútri, keď ťa by poznala, tak ty si úplne super, že čo nemáš žiadnu babu, akože tak povedali, že ty by sa úplne hodil, že do tejto show menúčko, takže vlastne kamaráti ma do toho tak nastrčili. Oproti Danielovi sme posadili sympatickú Denisku, s ktorou sa predtým nikdy nevidel. Servírujeme prvý chod, po ktorom uvidíme, či sa dvojica má o čom rozprávať. No čau. Ahoj. Tak ja som Daniel. Ja som Denisa. No, teší ma, aj keď tu máme neviem, tento múr. To pôjde preč. Tak nejakú otázku, no. Tak povedz mi niečo také, čo zaujímavé o tebe. Čau, to víš, že se neviděj. Ahojte, moje meno je Denisa a pochádzam z Rožňavy, mám 23 rokov. Študujem v Prešove špeciálnu pedagogiku, ktorá je vlastne zameraná na edukáciu postihnutých. Ty vole, speciální pedagogika je super, ale bude mít na piču praxe a plat. Ale rada chodím do fitka po novom. Tak môj partner by mal byť rešpektujúci a tolerantný, vtipný a pekný.
že v čom si taká výnimočná. V nič nerobení napríklad. No už som vedel, že to nebude dobre. Už podľa hlasu, ako nemala nepríjemný hlas, ako to neurčite, ale by som taký chcel jemnejší trošku hlas na dievča. Ty kokot, vole, to je otravnej píčus, vole. Už to začíná. Bro extrémně vybíravej. Prostě cápek, ty vole, na rozepnutej ty píčo až k pupku a kokot, normálně holka ani neví, jak se mluví. Ty si v čom výnimočný? Hrám sa s autom, si ho montujem v voľnom čase. Možno, že som... Já se obu montovat tu Stellar Bladeu, kamaráde, finále je finále. Jo, já vím, to je 13, ale chápeš mě. Jak se to povie? Že si rád Někdo v chatu psal, že holka byla nemastná neslaná. Tím tomu vzkazuji, ať počká na Stellar Blade, tam se bude lesknout, jako by mastná byla a ta její mulišlička určitě slaná bude. Chat, bylo už 10 hodin, že píše tady horny sračky. Bylo už 10 hodin, kurva. Počujem maličkosti si všímam, možno v tom som výnimočný, že si každú maličko všímam. A ako Ne, to je sa autizmus. už takto zaoberáš tými autami? To ma zaujíma celkom. Tak ja už ako malé decko, keď som dedo ešte žil, tak on mal ako také Subaru, ako neviem už čo to bolo presne, lebo som bol malý. Nepamätám, taká zelená Metaliza. To, že autičkár mi nevadí, ak to má ako hobby. Jak som dostal vodičák v 18, 17, tak som proste si to auto dorábal. Môžem sa opýtať, koľko máš rokov? 22. Na tom prvom stretnutí som strašne čakala, kedy sa ma už aj o niečo opýta. Ja som tam sa stále snažila sa ho pýtať, aby to nebolo také, že... Borka úplně. Ty vole, on mluví furt jenom o sobě? Není rande o tom, že máš poznat toho druhýho. Mama, ty vole, jí to došlo už v intru. No má jí to došlo už v intru. Sme ticho. Je nejaký tvoj obľúbený šport, ktorý rád robíš, alebo sleduješ? Ani moc ne, moc som sa nevenoval obľúbenému športu, to ma donútili rodičia. Ja som bol hádzanár, bol som aj normálne, že majster Slovenska, ako vyhrali sme prvé miesto. A Grgrznar borec si tady vybírá, jako by byla gorila, je plochý jak žehlicí prkno, ten prej chodí do posilky. A co jako? Uklízet. A Grgrznar. A co jako uklízí? No po 10, když všichni docvičej, po 10 uklízí. Ja som kvázi skončil v 18, ak sme vyhrali akože zlato. Proste môj dedo mi povedal, že nemám talent na futbal a popri tom ja neviem, jak to mohol vedieť, keď som bol ešte Takže malý. si to vzdal. Jak vzdal? Ty pičo. Lebo som bol ako, ne že donútený, ale som to robil asi pre môjho deda a nerobil som to pre seba. A ja som chcel hrať Dobře ho vyrage-baitovala. Máš nejakých súrodencov? Ja no, mám segru. Staršiu, mladšiu? Mladšiu. Ona má 19 rokov má. Ona si proste nenechá šlapať na hlavu, taká... A však to je dobré, nie? No, veď áno, len tak je to také, no, že neviem sa s ňou dohodnúť poriadne. Ja som mladšia, ja mám 23 rokov, moja sestra má 27. Co to bylo za pohled, kurva? To tí mladší sú také obľúbenejšie zjavne. Dík teda. Nemáš za čo? Ale je to cítiť, Pravda. no. Mi to nevadilo, že mala 23 rokov, ako ja preferujem mladšie dievčatá. Nemám rád ako staršie. Potom to beriem skôr, keby to mala byť moja mama, že nebol som spokojný s tým. Máme pred sebou celebrity. Bro, prostě 23, to už má skoro plně vyvinutý mozek, to už reálně bude schopná myslet za sebe a ne mě jenom úplně nekriticky obdivovat. Bytné kráše. Wow! Bro prostě, ty vole, bro jeden z těch MFRů, co i v 35 ho uvidíš, jak odchází z klubu s nějakou 19letou Borkou, která nikdy v životě neměla otcovský vzor. Vyloženě ti to garantuju. A ideme sa teda... Klidně si s tebou teď vsadím, vole, o 10 sabů do roku 2035. Správať. Je aj tento. To je tento. Chlapa. Čo to je Ashton Kutchera. Čo tam máš na? No, Viktor Ší. Víte, co je nejlepší? Týnušek tady píše, slečna s ním musí mluvit jak s děckama, co má na praxích. Ty vole, ale jo, ona na něj reálně, jí okamžitě hele, tady sedí zabedněnej egocentrický kluk, který prostě emočně a empaticky skončil v té školce. Kdy prostě v moment, kdy reálně tam jako paní učitelka ve školce řekla, že se oběd musí odsunout o půl hodiny, on začal mlátit, kopat pěstičkama a vinit z toho všechny, kromě prostě v té školce. A ona, speciální pedagogika, to je v pořádku, s těma pomalejšíma to umím a mu to dává po lopatě, jenže on to občas chytne a tyhle ty retardky vždycky jako strašně tiltne, když pochopěj, že ty se vlastně jako s nima bavíš jako ty hezky jako z nadhledu. Viktor Šín, to poznám. Ty pičo!
kdo to tady je, můj bratr reprezent. Hele, a proč tam jakoby nedali jeho reálnou nějakou reprezentativní fotku? Proč tam prostě nedali reálnou Viktor Šín fotku? Máš ho rád? Ako nejakú pesničku si akože pustím, ale moc ho nejak nepočúvam. To, že nepočúva Jo, počkám, moment, my jsme málem přeskočili tohle. Proč čumíme na neandrtálce a nečumíme a nehoníme nad Evičkou? 15. Šína, zase je to také, že on by ho začal počúvať. Keby ma má rád. No povedz mi, To je pravda, čer, jestli máte, hele, takhle. Jestli máte rádi svoji holku, začnete poslouchat Viktora. Pokud má holka ráda vás, tak s vám půjde na Viktora. Ty tu máš Arianu Grande. No veď áno. No, Ale co sa ti neviem, na ale- nej Ty najviac vole, ale to je Ariana, když ještě byla... páči? No to je Ariana, když jakoby měla prostě dvě etnicity dozadu. Ale neviem, tam je nejaká trošku tučnú... No ne, to je dobré, no. Ne, áno. Co to kurva mele? Co to mele, bro? Tučná, ty vole, Ariana Grande, jo no, tady váží ty vole 50 kg versus současných ty vole tak 38, protože má doslova nějakou poruchu příjmu potravy, nebo bůh ví co. Prostě vyhublá šíleně z nějakých jako pravděpodobně mentálních záležitostí. Tučnú... No ne, to je dobré, no. Ne, áno. Podľa hlasu som si ho predstavovala tak, že by mohol byť v pohode, ale to, ako sa vyjadroval, tak... Ty pičel, kamo, a teď si představ, že normálně by tomu tam ukázala fotku Evy Farný. Kamarád by normálně spustil největší hate v historii internetu. Ešte mali, tak sme mali ako také rakúske programy na telke. Ona to bola v nejakej tam showke, nejaké Nickelodeon, tak mne sa tak akože proste páčila taká malička. Hľadovo asi výška. Hail to the king, baby. Co? Proč kurva právě bro zřekl, tady je tlustá, ale když byla jako dětská herečka, tak se mi líbila? Ako sa ti páči teda najviac na nej, áno? Nie, Či? aj výška, áno, aj že ako bruneta a ona je taká, ja mám také milé ksichtiky proste, že ona je taká, že jak také deculo trochu. Čo už gula očami? Čo 2 metre, ty kokos, akú žirafu ste mi tu doniesli. Kokos, ja tam budem šplhať. Opičák, 1,78 m. Podľa mňa som sa prekvapil, že som celkom slušne sa vyjadroval a že som bol na úrovni, si myslím. Čo na mňa skáčeš? Kokos, tu rozprávaš, jak pijem vodu. Však lebo... Aha. Tak ja som si na ňom všimla hneď, ako začal piť vodu to, že srká a ja som ho na to upozornila. A som sa Mně se líbí, vždycky tyhle retardi si vyberou prostě jako všechny ty neduhy. To není jako, že hele, já budu jako retardovaný ve 3 specifických bodech a na těma ostatníma řekneš, hele, tak on jako v tomhle je na píču, ale jako to, ne, on prostě, já budu ty vole, já se rozepnu jak retard, já budu srkat jak retard, já budu mít nulovou sebereflexi, já budu doslova tady mít pedo ty vole joky v prvních 5 minutách, budu mluvit jenom o sobě ty vole, budu velký businessman vole, já si vyložím ještě, pojďme jako všechno vesmíre ty vole, naděl mi to kurva. Kamaráde, on nikdy neviděl Tropickou bouři. Vždyť tam ten Kirk Lazarus, award winning herec Robert Downey říká, nikdy nebuď úplnej retard. Úplný ho nehraj. Kdo potřebuje Evičku, když tady máme našeho Vojtíška a Mohl by Grlo? o sobě mluvit ve 3. osobě, takzvaný Wartamer syndrom. tým prestane, ale on to rád robil ďalej. Tvůj blessing při maturitě pomohl na vyznamenání? Sice vím, že asi řekneš ne, ale máš v plánu hrát Kindergarten 3. Bude, asi, uvidíme. On rád strká. Predjedlo je za nami a dvojica vysiela zmiešané signály. Ak sa chcú vidieť, musí aspoň jeden z nich stlačiť tlačidlo položené na stole. Nemala som to stlačiť. Ideme ďalej. Je čas, aby sa naša dvojica prvýkrát uvidela. Ako na seba zareagujú? No čus, Čau. tak ma teší. Dej sa. Daniel. Okay. No, tak asi si sadneme, ne? No ja som mal chuť odísť hneď, jak som videl. Proste ja som už Kamo, videl. on má kat, jak kdyby doslova šel zítra na rytířský souboj bránit čest Jana Ptáčka. On doslova má kat, jak kdyby ty vole normálně zítra měl nosit svitky v klášteře.
No ja som mal chuť odísť hneď, jak som ju videl. Proste ja som už videl, proste, že to nebude fungovať. Jak som mu proste videl jej tvár ale v realite by som hneď odišiel, ja by som sa ani s ním nebavil, v realite by som mu neoslovil. Lebo... On vypadá jak návštěvníci žánre, no, počkej. No. Bro, když vidí holky, co dorazili na menúčko casting. Mi neprišla atraktívna vôbec. Čaká nás druhý chod, špecialita šéf-kuchára. Tentokrát naši holúbkovia zoradia trojice slov a uvidia, či majú radi to isté, alebo sa ich vkus razantne líši. Tak tu máme nejakých 3 reperov alebo spevákov, spevačky. No, Kalín, Sima a Ego. Ideme si to zoradiť. Áno. No, baby mama. Tak ukáž to. 3, 4. Bro, prostě Ego na prvním místě, ty pičo, to nevymyslíš. To nevymyslíš, on není ani, on není ani trochu self-aware. To se píše samo, vole, ty scénáristi si říkají, OK, dobře, tohle už bychom tlačili trošičku moc, to už není vůbec sadl. Boha, veditovavé. No, aspoň na Sime sme sa zhodli, že druhé miesto. Prečo je Kalina poslednou? Lebo to nepočúvam. A ja som kvázi na Egovi vyrastal, ako, neviem, či poznáš... Že ma len raz poznám. Čo? Nič, môžeš. Čo si... Moja obľúbená skladba od Ega je určite z Podzem gangu City. Barbie, Oppenheimer a... Tohle je jako kurva důležitý tier list filmu, rozumíš? Miky Černák. No. Tak tohle by mě zajímalo, jak to vysvětlí. No, sme sa skoro zhodli, veď Barbie, no. Prečo si dala Barbinu ako prvé miesto? Prečo si dala Barbie? Tak, lebo keď si týchto dvoch špekulantov pozriem... Jestli on to nebude tak trochu Kentán z montáži. Moc by som k ním sympatie nemal. A Oppenheimer ako... A však nejde o film? Moši running low on cuties, meet a backup a ty vole. To je když Letterboxd nebo CSFD uživatel narazí na někoho normálního. Ja? Film Bros znova utřeli. Aj? Vieš čo, hovor radšej ty. Že by si mal aj vysvetlenie, hej? Áno, lebo ja to asi zle chápem. No to ja je, že... som trošku jednoduchší asi. Prekvapenie, plánovanie a spontánnosť. No ukáž, Deniska. Ja to mám všetko na prvom mieste. Ja som si nevedela vybrať. Nevedela. A mne sa všetko páči. Že všetko sa ti Áno, páči. ja som občas spontánna, občas chcem plánovať podľa toho, že o čo ide. Vieš čo, ja radšej už neplánujem nič, lebo ma to väčšinou sklame. Ja som väčšinou taký... Ty pičo, už je dobitý životom. Ja mám rád takú spontánnosť, že proste ťa niečo napadne a že ideme do toho. Čo by si preferovala? No, Prvý bosk. No veď halo, veď pauza. Počúvaj. Veď kokos. Veď pauza, veď bodka a idem ďalej, ne? Takže prvý bosk. Kde by si chcela? V parku? V kine? Alebo v aute? V parku? No to je taká klasika v parku. To samozrejme toto bolo, ako v kine by som si v živote nedal. Tam je... Proč? To by mě fakt zajímalo, proč? Dobrý, proč? Ne, jako vážně, tier list, come on. Proč? To také, ja neviem, tam chcem kúkať film. Presne na to, čo myslím. True! Tam chci koukat film Actually True, vyloženě asi jediná věc, na který se 100% shodnu. Prostě on normálně dropl do píči nebo Skymatu, miláčik, tady jsem, abych pozeral film, ty kokot. Ja nechcem, aby si ma otravovala. Budem otravovať vedľajšiu stranu. No, môžeš si odsadiť. Ideme ďalej. Máme tu politiku, takže sú tu mená ako Šimečka, Pellegrini a Matovič. Takto som veľmi zvedavá zorať to. Neviem. Ty dala Matoviča druhého? Je to frajer. Bro, jít na vlny s mojí přítelkyní byl skvělý nápad. Když Vojta Kotek nabíhá na sovětský tanky před rozhlasem a křičí stříkej, to bylo super. To se v tom filmu nestalo, já ten film viděl a to se tam nestalo.
Já jsem to dělal a nestalo se to. Akože áno, Je akože to dosť frajer. ten, čo zahalúzi, akože to má ako Je to vždycky frajer. odjebe z toho. Pellegrini je mi akože, jak on vystupuje na verejnosti, je mi sympatickejší. Áno, chodím vám voliť, ako vždycky mi to rodičia pripomenú, že aby si išiel voliť a nebudem rozprávať, akože, no proste sa inšpirujem od rodičov, to volím čo rodičia, takže tak. Tak čo tu preferuješ, no, Deniska? No, veď Terapia? Čet, prostě Veď ty vole, nie. on jde k volbám a vy se vymlouváte. Pak se ty vole nemáte divit, že vole půlka Slováků zdrhá k nám vykokotí. Šišmaria. Bože, ty kokos. Ale je furt lepší jak Moja Kaumy, to je mama, pravda. Terapia, astrológia alebo omša. Ty No tak pič. ja som kresťan, takže ja idem na omšu. Chcem im vyspovedať. Čak nehovor. Veď Bože, veď ja som... To, že je veriaci, mi neprekážalo, pokiaľ by netrval na niečom, s čím by som nesúhlasila. Keby nechcela svadbu v kostole, boli by asi veľké nezhody. Ja mám veľký vzťah ako tomu modrému kostolíku, lebo tam som kvázi ako malý ministroval. A určite by som chcel akože nejakú peknú svadbu v modrom kostolíku. Terapia na prvom mieste? No, Čo je ti s tebou? Že máš terapiu? možno bude s tebou, tak. Možno... Ja to tak, akože, Co ti jebe? Ty píčo, ale na tohle si naběh krásně. Na tohle to si vyloženě připravil ty vidle, ty vole do dveří a sám se proti ním rozeběhl. chápeš. No, dobre, to nechcem sa o tom vyjadrovať, dobre. Ja si myslím, že každý človek potrebuje taký ten sebarozvoj. Hlavne on. Astrológia? No, to také, že v strede, no. Astrológia. Ináč to je niečo s hviezdami? Počkaj. Že astrológia to je aj niečo, že s tými znameniami? Či No, to sa veď inak presne. volá? Oh můj bože, chat, on je actually retarded. On je tak, on to trolí, on to trolí pro content, chat, on to musí trolit, on to trolí, že jo, že to trolí, kámo, to trolí. On ví, jak v sledovaném pořadu je, on to trolí pro content, 100%. 100% to trolí. Ja presne nad tým teraz No, rozmýšľam. ale ne, to je inak. Je to tak. Je to tak? To, že znamenia? No, veď znamenia, tak veď čo, ja to neriešim nejak. No, Akože ani keby ja. som, Ani veď ja keby som- som si mal toto, že ja som rak, tak niečo mi tam sedí, Ty si niečo rak? ne. No. Čo Ježiš? Srandujem, čak nevyznám sa do toho, že... Kokos, veď najväčší milovník, rak. Ja neviem. Ten ti dá prvé posledné. Ale tak hneď ti to neukáže, že ti dá prvé posledné. Však i Zeman říkal, že 30% národa jsou úplný tupci. No nejvtipnější je, že Zeman tohle řekl a mířil to přesně na svoje voliče a oni byli tak tupí a stejně ho zvolili. On je tak base, že prostě no to míří přímo na ně a oni to stejně nepochopí. Hail to the king, baby. Absolutní bowler. No tak... To je taký trošku, že odradný. Hej, Trošku toxik, ale potom je dobrúčky. A ty si jaké znamenie? pánna. Ja aj pána, ale to je dobré. Áno, to je najlepšie. To je taká Ale tam- kľudná, ale nejak sa mi nezdáš kľudná, lebo furt do mňa hecuješ. No čo preferuješ, tu, milá dáma? Tráva, cigy, alkohol. No to som Super. zvedavý na teba. Cigy, jo? Tak to nemá umiestnenie. Ja, že to ani si nevyskúšil, boha jeho. To nie, to len proste, Nevyskúšala. čo preferujem, tak to nemá umiestnenie. Tak ja som dal alkohol, tak to si ako vypijem, občas s kamarátmi. Trávu, No. to som nemal, Prečo je na druhom mieste? ja neviem. Ten alkohol som dala, takže... No, že už Ako- keď, tak proste. Ale No to aj ja, keď už idem, tak poriadne. najradšej nič. Teraz som dlhšie nepil, asi pred 2 týždňami. Nepijem tak často. Najradšej Fakt? Čo ty Si ne? úplne... Ja chodím na festival triezva. Už prosím stop, chat, vás to snad dráždí, tenhle rozhovor? Vás to snad otravuje, tento rozhovor? Máte snad malý giggles? Aj tam Tak ostane ja triezva. akože musím byť v nejakom trochu nejakom príjemnom stave trošku. Odradilo ma, neskutočne ma odradilo, keď povedal, že keď sa ide opäť, tak poriadne. Keď sú všetci nadrbaní, tak veď to sa tam cítiš jak v opičárni. No to vtedy môže byť sama sebou. A No triezva... ale veď to, ale že to nezvládaš. Lebo Ja tam to zvládam. lebo si tam jediná triezva. Ježišmária. Trizvy, kámo, poď na menučko, keď budeš trizvy. Keď budeš trizvy, OK? Tak poď. Prdel pozná středověk. No dobre, daj tam taj cecany. Dobre, ty kolo... OK,
keď budeš triezvy. Tak choď. To je nuda. Čo je na tom ťažké celá skôr do piče. Na tom ide, to je najľahšia pozička, by nám ide, ty kúra sa v tom plače. Hej. OK. Poď 1v1 a chod nami. To je, ježiš, celá skôr. Poď, ideš? Netrápoš sa celá skôr, keď budeš triezvy, dobre ty kolo skurvený! Druhú celá skôr najebaný! Nanúk skurvený! Teraz ti pošlem 500 € na PayPal Drž piču. a poď 1v1 a budeš chodiť každé kolo za CT. Drž piču, ty skurvený potkan ti hovorím, chápeš? Bojíš sa? Budeš, počúvaj Sásko, keď budeš triezvy, dobre? Keď budeš triezvy, ty skurvenec vyjebaný. Keď budeš triezvy, mi to povedz, dobre, ty idiot skurvený? Ja sa ťa pýtam, či... Drž piču, celá skôr ti hovorím. Ticho, už buď ste obidvaja do piči. Jep. Ten mediátor tam. Ty si nudná. On je nudný, lebo musí piť, preto aby sa zabavil. Vyzerá to tak, že Daniel s Denisou rozmýšľajú rozdielne. Na tabulky napíšu, či chcú v rande aj napriek tomu pokračovať. No, fantázia, sme sa zhodli. Aj, fantázii. Poďme papať. Ja som veď slušne vychovaný, veď chodím do kostola. Takže som slušný. A to znamená, hej, toto znamená. To je pravidlo. Ideme ďalej a okrem chutného jedla z Confud baru servírujeme aj hlavný chod. O môj bože, burger. Burger. Čo to máš ty fajnové? Povedz mi, čo to je? Čau, dlouho jsem tady No, nebyl, tak kdo je to plackavý. Gunner? Počkej, ty vole, až zapnu ten Stellar, to poznáš. Dobre, máme tu Dobrú otázky, tak papaj dobrú chuť a ja ti ich budem čítať a ty budeš odpovedať. No, veď áno. Katy Perry letela spolu s inými ženami do vesmíru. Pridala Katy by si Perry? sa? Katy Perry, ne? Katy Perry. No vtedy Burka už má flashbacky. Burka už má doslova Katy flashbacky na to, jak bude učit. Speciálna pedagogika. To už prostě, ty pičo. A v pondělí mám ještě ty debílky, ty vole. No vtedy, keď ma zvykol opravovať, akože že zle artikulujem, alebo že som prečítala nejaké anglické slovičko, inak on to opravil, tak vtedy som bola úplne taká, že nechaj to byť, že nemusíš to Dobrý robiť so rage mňa. bait to byl. Byla. No čo? Katy Perry letela spolu s Prosím, inými ženami pošli- do vesmíru. Chodíš do toho vesmíru. Pridala by si sa. No. Čo je tvoja... Proč kurva čte jak v druhý třídě do prdele? Co ti jebe? Kamo, takhle, ty vole, reálně jsem četl v 7 letech, ty vole, líp, doslova v 7 letech už jsem četl, ty vole, Toma Sawyera a bro, tady stragluje ve 22, to je v píči. Vysnívaná destinácia. Super, že vieš čítať, odpovedz. Takhle nečte ani Ty odpoveď, ja sa kapesník. teba No. pýtam. Však, tak vážne? Joj, to je dobré toto. Dobre, Famous pridala základ. by som sa hneď teraz. Ako z Katy Perry? Dá Áno, vesmír? hneď teraz nie. V tomto momente. Komu fandíš v rúži a prečo? Je Rásťovi. A to má Ježiš. tam najťažšie. Takže fandím Rásťovi. Člověk už je vytleme, nejprve dostal jídlo, normálně, yes! Ako ten, jak sa kontroluje, aby som už asi to nezvládal. A tak nie je pre všetko, no. Ale, veď áno, ale jak všetky... Ja by som si Čo nevedel by si nezvládal? Čo by si ty nezvládal? tým 18 babám každej povedať nejaký kompliment a dať jej rúžu. Nie, To mě nepřekvapuje. A popri tom to tak necítim s ňou napríklad, ale musím jej dať rúžu. Keby to bolo na mojom mieste, tak ja tam vyhodím asi 15 a nechám si tam len 3 baby. koho by si To jo, ale to je na piču, z toho nevytlučeš celou sérii, ty kokot. si nechal? Mne sa ako najviac páči ako Míška, ale len vizuálne. Keby som mal s ňou žiť, tak by som asi zbláznil. Ktorým slovenským politikom či političkou by si šiel na rande? S paní prezidentkou, pome! Ani z jednou, lebo každá je škareda. Koľko času ráno a večer tráviš starostlivosťou o pleť? Ujasníme si to. Už keď sa odličím večer, No. a dajme tomu, že 10 minút. Ráno aj večer. No akože ja keď idem na Halloween a som celý tam toto natretý, tak ja sa odmalovám aj hodinu, lebo to neviem Ideš zo na seba dať. Halloween. No jasné, veď... A čo si bol tento rok? Teraz? Hot šašo? Ja neviem, jak to bol povedať. No taký sexy šašo. Slovenský reper Separ má 38 rokov a netají sa vzťahom s 22-ročnou Terry Palovou. Je to podľa teba
príliš veľký vekový rozdiel. Čo je tvoje maximum a ktoré by si zvládla? Do 30. Do 30. A tvoje minimum? 20. No, ja tiež to mám tak nejak... Ja mám rád mladšie baby. Ty si tak 23. No, ja som staršia. Áno, 23 Tak povedz tak starším teda. Tak 23, ja nemám rád moc mamičky, ako. Takže 23 až 18. Som na teba zvedavý. Koľko je hodín? Koľko si sa máš rozhodovať, či ma chceš alebo nechceš, ale že koľko je hodín. Ty si dobrá. Tretí chod poriadne zamiešal karty. Ak sa chcú Daniel a Denisa prehrísť až k dezertu, musí aspoň jedna tabulka ukázať áno. I fucking can't. Po treťom kole som uvažovala aj nad tým, že by som napísala nie, ale tak chcela som vedieť, že čo bude ďalej, takže som Burka už prostě, ty vole, když už tu jsem, mám praxe na tu speciální pedagogiku, pome. No čo to je také obyčajné, len áno. Ja som ti tam dal aspoň žmurkacieho smajlíka, ne? Ja sa žmurkam. Ha? Oj, jaká mrška. Čaká nás štvrtý chod, ktorý finálne preverí kompatibilitu medzi našimi holúbkami. Jakou, kurva? Hovor ty prvá. K čomu si viacej naklonený? S deťmi alebo bez detí? Už som ti to asi rozprával. Nie, ukáž mi to. Aha, jaj. No. No, deti. Bude na něj fakt jak to, na to dítě ze školky, já se poseru. A teď děti zdvíhneme barvičku. Červená! Honzo, řekli jsme zdvíhneme. A jaj, paní učitelka. Kámo, Jaj. No. já to jebu, kámo. Vyloženě tady XP, už tu speciální pedagogiku. No má tady XP. No, deti. Čo si ty? No ja som tak stred. Uvidím, že čo. Jak dostane vždycky ten brain lag. Uvidím, že čo. No tak mi povedz, Život. no mi povedz. Nevedel by som si predstaviť byť s babou, ktorá nechce deti. No, veď uvidíme, že budem chcieť viacej cestovať, alebo budem si chcieť založiť rodinu. No tak ja som určite za tú rodinu. Ako, a ja by som bola. Pre mňa rodina je prvorada. Chcem byť dobrý tato. To môže byť aj psíkovi. Čo to môže byť? Psíkovi. Matičke. Dobrý tato. Psi? Ne. Máš zvieratá? Ja mám, ale dieťa to je proste, ja neviem, to je pre mňa ako také prasiatko. To je jaké prasiatko, to je boží dar, ty. Tak mesto alebo dedina? Stred. To je v píči, vole, to je prostě vždycky. Studenti, vole, speciální pedagogika, vole, tady tohle z toho, tak borci vždycky. Já nevím s těma dětma, já si nemyslím, že bych jako byl dobrý táta, já to musím promyslet, si ještě něco zažít, něco vybudovat, ty děti mají ty vole, ať jsem si jako jistý, vole, tohle to všechno, nějaký dům a tohle. Borec prostě. Dítě, ano, samozřejmě, vole, já už jsem se narodil ready, ty kokot, jedem. Ja som proste vyrastal v meste a tam aj zomrem v tom meste. Akože áno. Ja si viem predstaviť, že by som bol v dedine. Nič tam není. Ja som zase z dediny a je to super. Neveru prepáčim, alebo neveru odpustím? Neodpustím, aha. Som povedala odpustím? Áno. Ty neveru prepáčiš? Hej. No ja by som v živote. To keď je raz podvodnička, tak bude navždy podvodnička. Nedávam šancu. Denisu a Daniela čaká posledné rozhodnutie. Ty vole, to je poprvé, po druhý možná, co souhlasím s ním, what the fuck? What the fuck? Pokiaľ sa chcú stretnúť na skutočnej večeri, na ktorú ich pošle Refresher, musia to ukázať ich tabulky. Skutočné rande sa udeje iba vtedy, ak sa ich odpovede budú zhodovať. Čo uvidíme na tabulkách? Nie. Čo dodať? To je Nie, ty Očakávala som, že kokot napíše skurvený. nie, lebo možno si chcel ochrániť ego, aspoň tak mi to prišlo. Bohužiaľ to nevyšlo, no. Asi to necítila zo mňa. Mission failed, Jasne, we'll get jasne. him next time. No. Čo mám povedať iné? Ja na rande potrebujem viacej času. Ako nechcem uraziť akože Denisku nič, ale keby som mal ako zhodnotiť, tak to ako vôbec není môj typ. Že ma nepriťahoval ako fyzicky vôbec. Neviem, Bro, prostě teď, ty vole, potom co napsal ano, ale a slupnul to tučný elko, tak teď dá největší japing, jak ve skutečnosti nikam nechtěl jít. Prostě,
Tak to nevyšlo a co jako, já jsem ve skutečnosti, já jsem měl rozvázaný tkaničky a vlastně jsem vůbec nechtěl. Pičo, já tady ani jako nechtěl být vlastně, víš, já jsem a co jako, kámo, že to nevyšlo, a co jako, já jsem ani nechtěl, kámoši mě sem natáhli, a co jako, že ne, a to jídlo mám zaplatit ještě, a co jako, mal jsem biznismen, a co jako. 2 z 10. Dala by som mu 3 body z 10. Lebo Co ti jebe, ona mu aj spity dá víc než oni. Bo prostě, já jsem chtěl 2 z 10 holku vytáhnout na rande, jenom jako a chuděrky se mi zželelo. ruky a nohy. V dnešnom menučku zdá sa iskra neprebehla. Napriek tomu si domov dvojica odnáša balíček od Astrid, aby ich pokožka vyzerala skvelo. Nezabudni, že ak si chceš rande naslepo užiť naživo pred našimi kamerami aj ty, stačí kliknúť na formulár v popise videa a prihlásiť sa. Náš Honza lásko nekončí a preto sa uvidíme pri ďalšom menučku. Přihlaš sáče, proč by se asi doslova. Ty znova iPhone. Jo, můj merch. To jsme viděli. Tak. Nevyšla nějakou nová hra, co je jako Become Human? A Vovko nebudu hrát. Kámo, ve Vovku teď přidali čudlík. Jeden čudlík. A když ho zmáčkneš, tak ti odehraje celou rotaci. A pak ho zmáčkneš znova, on ti zase odehraje celou rotaci. Takže ty hraješ teďka Vovku a už neděláš jakože... Ale děláš, že